Vidím to na vás, že to nebude len tak, tak hovorte, prosím, rýchlo, je niečo s bábetkom? Je v poriadku, alebo prosím, nie? Prosím vás, rýchlo vám povedzte. Prepačte, tieto veci sa nám nehovoria ľahko. Nie, s bábetkom je všetko v poriadku, pani Marenárová, ale vaše srdce... Povedzte mi to, ja to zvládnem naozaj. Ja som šťastná, že je mali v poriadku, to je hlavné. A podľa CT to vyzerá, že u vás ide o sarkom srdcového svalu. Sarkom? Sarkom, čo to je? Ide o mimoriadne agresívnu formu rakoviny, kedy nádor vyrastá priamo zo svaloviny srdca. Priebeh tejto choroby je nesmierne rýchly a... Ježiši Kriste. Ale Mali je v poriadku, áno? Áno, je v poriadku, ale tu tak. Kolega sa vám snaží vysvetliť, že vaše srdce to už dlho nevydrží. Takže porodím a umriem. Čo? Veď... A tam tu nebudeme len tak stáť, veď ste lekári, tak robte niečo, musí byť nejaká liečba, alebo čo? Pozrite, museli by sme spraviť biopsiu srdcového svalu a biopsia v tomto štádiu tehotenstva je extrémne riziková pre vás aj pre vaše dieťa. Neodporúčame ju. Vidíte sa, optimálne pre dieťa by bolo, keby ste ho donosili, povedzme, do 35. týždňa a potom by sme naplánovali sekciu. Lenže, vzhľadom na charakter nádoru, by bolo najmúdrejšie urobiť sekciu teraz a rovno sa pustiť do vašej liečby. Dobre. Diagnózu vieme definitívne aj tak potvrdiť len z biopsie a bez nej. A hlavne tehotnú vás liečiť nemôžeme. Pán doktor, ja to dieťa donosím. Koľko mám času? To nevie nikto. Dobre, nechcem biopsiu, nechcem ožarovanie. To by sme ani neodporúčali. Šimon, ja to dieťa donosím, ja ho donosím. Áno, ja ho v sebe udržím čo najdlhšie. Nie, veď hádam ju nenecháte umrieť, veď ste lekári, robte niečo. Budeme bojovať o jej život. Ako len budeme vedieť, urobíme všetko, čo bude v našich silách. Maximum. Necháme vás. Ja chcem ísť domov. Ani nie. Ja to neodporúčam. Vy potrebujete byť nie. Pod dohľadom. Chcem ísť domov, dobre? Ohrozíte dieťa. Ale veď... Ak by vám prišlo zlé, hoci čo by som... Nemuseli by ste to stihnúť. Mám pár dní, nie? Snaď chcete mi povedať, že nemám už ani pár dní? Pár dní, týždňov, my vám to nepovieme. Dobre, podpíšem revers. Dobre, nie, podpíšem Hani, musíš ostať tu. Šimon. Pozri sa mi do očí a povedz mi, že... Povedz mi ty, mi povedz, že nemám už ani pár dní. No, povedz mi to. Ani. Pôjdeme domov. Rozhodla som sa.